žene nevieme nič, kým nám to nedovolí. Svoju gráciu a nežný dotyk romantiky kombinuje s mysterióznosťou a magnetickou príťažlivosťou. Jej život a šatník hrajú zmyselnou poéziou. Takáto je aktuálna kolekcia Jitky Klett v sezóne jeseň-zima 2017-2018 La Poesia. Dnes večer spolu s kolekciou na bežné nosenie uvidíte modely exkluzívnych večerných šiat, ktoré boli v ich pôvodnej podobe navrhnuté pre finálový gala večer Miss Slovensko 2017.
Of the waves out of our hands, the ocean, the
it's approaching. The future spoken, so forever I'll stand. Keď teplé nové začiatky vystriedajú zimu, nadýchnete sa harmonickej pestrosti, ktorú nebudete vedieť pustiť zmysle. Jitka Klet vás obalí ľahkosťou a pozitivitou a predstaví ukážku svojej novej kolekcie Inspira Jar-Leto 2018, ukrývajúcu divokú hravosť dievčaťa do noblesného rúcha dámy. Kolekcia Inspira by Jitka Klet.
In the past, don't chase me. Right.